Čaute! Dneska to bude, jak si spraviť módy na damage indikátor na Minecraft alebo nejaký status effect HD alebo niečo takéto. Takže ja som si to pre vás pripravil už vopred percentile data a mám tu vlastne, musíte robiť takú zložku, musíte si najprv, prvá vec, čo musíte na percentile data, urobiť si zložku, že mods. Ak náhodou nemáte, tak si vyrobíte úplne normálne nový, hej, priečinok, napíšte mods. Otvoríte si tam a tu si dáte vlastne módy, ktoré ja už tu vlastne mám zložené, ktoré ste mohli vidieť v hre. Ale nebudem vám ukazovať teraz čo ako, ale ukážem vám jak na to vlastne. Takže zapnete si Google, hej, napíšete normálne do Google, že Optifine a úplne to prvé si otvoríte túto stránku, tu tam do popisku videa a vlastne tu máte ten Optifine. Tuto trošku nižšie máte na 1.8.4, 1.8.3, 1.8, hej, a tuto sú lighty a takéto. Čiže tu si dáte napríklad, ja používam 1.8, čistú 1.8, čiže myslím, že tento, alebo tento, teraz sa si, nie, 1.8, tento. Stačí kliknúť, ono sa vám to dá na takúto stránečku. Čakajte si chvíľku. Tu kliknete na toto. Zatvoríte, tu reklam, a už sa vám to stiahuje vlastne, hej. Ja to zruším, lebo ja to mám. A budete mať hneď Optifine. No, napríklad mám to tu už teda, hej. Tak, teda z damage indikátor, ak chcete čistý len damage indikátor, tak si vlastne napísate do napísate normálne do YouTube, či do Minecraftu, že damage indikátor, hej, a môžete si nastaviť takéto damage indikátor, takýto, hej, vlastne viac druhov tu je. A stiahnete si to pre 1.8 tento jar. To keď si na to kliknete, vám to otvorí Mediafire a dáte download. Stiahne sa vám to a tak, klikneme na to a vypneme toto a začne sa to zasťahovať, hej. Tak, zase máme tiež, čiže máme toto a toto a teraz mám, Better PvP mod, čož mám ja momentálne, hrávam s tým, má to, ako vidíte, status effect HD, minimapku, toto, armor status, damage indikátor, vlastne vidíte to tuto, vlastne vidíte, že armor, tu vidíte status, toto, hej. Potom sa to vlastne dá nastavovať ako všelijako, potom tu sú akože tie waypointy a to sa tiež tuto stiahuje na od 1.7.4, to je najnovšie, čakať, ne, tuto 1.7.5, toto. Kliknete tiež, hej, dá sa to na Dother Fleet, tam potom na Mediafire a sa to sáte stiahovať. Ale bez, aby ste to to musíte mať, potrebujete ísť na Google, Forge 1.8, podľa toho, aké budete mať mody. Ak budete mať všetky mody od 1.8, tak si dáte 1.8 Forge, Minecraft Forge, toto veľké. Tu si nastavíte, že 1.8 chcete túto, 1.8.9, dáte si 1.8 a dáte si, že neviem, počkaj, teraz asi no proste jedno si vyberte, či ste lasted alebo recommended, hej, a dáte, že buď podľa toho, čo máte, či channelog, installer, install window, hej, medeke, univerzal a takto. Najlepšie dávate si podľa mňa univerzal, ja som ho použil cez univerzal. A keď budete mať vlastne všetky tieto mody hotové, tak prídete na modonu, otvoríte si tam, kde ste si to uložili, ale vám sa to všetkým asi uložilo sem, do prevzatých súboroch a vlastne to znižíme. Hej, a teraz automaticky vlastne, keď si tu nájdem ten damage indikátor, hej, tak si len takto proste presuniem sem a budeme tam mať ten damage indikátor, lenže ja nechcem, ja použijem iný. Čo tiež môžete spraviť aj s tým Optifineom, hej, tiež, ale ja ho nechcem, ja mám svoj. Tak. No. Ale dáte sem taktiež aj Better PvP z 1.7, ten tiež, ten Better PvP, ak si ho stiahnete. Ale aby vám to fungovalo, ak som veľa potrebujete Forge, čo stávate sem do version. A budete mať ten Forge, otvoríte si, ja neviem, toto vám, nie, vám to vyhodí takéto niečo, alebo takéto. A vlastne vy si, čakajte sekundičku. Dáme si, ja ho tu niekde by som mal mať, otvoríme, väčšíme. Forge installer, ak to je on, teraz nech som si vôbec istý. Jo. A ono by sa vám malo otvoriť toto
a sem dáte, že install client, čo tam už budete mať naškrtnuté, dáte OK. Čož ja klikať nebudem, lebo toto budem mať 3-krát. A ono vám to dá done a dáte OK a vlastne budete mať tuto v tejto zložke už Forge. A príde normálne na Minecraft. Normálne si prídete na Minecraftík, jo. Normálne pohodovo. Tu si otvoríte, že Edit Profile. Sem úplne dole pôjdete, dáte si ten Forge, ktorý máte. Dáte si v Profile Forge. Musí to byť ten 1.8, bacha na to, sme sa spomínali, dáte Play. Začne sa vám to načítavať. Bude to dlhšie trvať, mi to teraz trvá dlho, rýchle, bo už mám vlastne tie módy načítané. A ku koncu vám to ešte vyhodí toto, čo za chvíľku uvidíte. Ak mi dáte sekundičku. Chvíľku naťahuje sa to, alebo načítava. A vlastne automaticky, keď začne toto, otvorí sa vám, tak môžete byť radi, že vám to asi pôjde, ak sa vám toto začne loadovať. Uvidíte, že loading, hej, Forge, Battle PvP, Resource, hej, všetko proste, všetko. Ak to bude kovadlina, budete toto mať, tak ste vlastne splnili všetko, čo ste mali splniť. Ja to asi už nezatvorím teraz, neviem. Zatvoríme. To je nejaké trošku drsnejšie, ale zatvoríme. Ja padol som to sám. A to je, myslím si, všetko. Podľa som vám týmto pomohol. Do popisku videa dám všetky tie 3 stránky na Damage Indicator, na Battle PvP a Optifine a na Forge. A vidíme sa u ďalšieho videa a čus a zdieľajte. Lajkujte a zdieľajte. Čusík!